Takže ahojte, sledujte ďalšie video z cyklu 365 dní. Dnes tu máme znova screencast. Ukážeme si totiž jednu veľmi užitočnú aplikáciu, ktorá sa hodí všetkým, ktorí fotografujú a majú strašne kvantum fotografií a občas majú pocit, že ich už je proste toľko, že strácajú prehľad, či nemajú nejakú fotografiu dvojmo. K tomu nám pomôže aplikácia Photosweeper a my si ju teraz ukážeme. Rozhranie aplikácie vyzerá nejako takto, úplne jednoduchá záležitosť. A ukážeme si vlastne, ako Photosweeper dokáže rozoznať rovnaké fotografie. Ja som si tu pripravil cvičný adresár na ploche. Desktop, multi-platformer, open. Spustím porovnávanie. Photosweeper okamžite zistil, že sú tu rovnaké fotografie. Napriek tomu, že má jedna z fotografií iný názov, neporovnáva skôr farby fotografie a vôbec celkové zloženie. Photosweeper označil jednu fotografiu ako rovnakú. No a my môžeme spraviť následovné. Buď môžeme múvnuť do trež, čo bude robiť asi väčšina z nás, keďže si chceme porobiť poriadky vo fotkách. Môžeme takto isto otvoriť v Google Chrome, v Evernote, alebo sa pozrieť, kde presne, v ktorom adresári sa daná fotografia nachádza a po prípade kópiu zálohovať na Dropbox alebo už podľa libosti. Veľmi jednoduchá aplikácia, máme tu group list, to je toto rozhranie, potom je tu porovnanie face to face, tu nám dokonca ukazuje percento zhody fotografie, 100% zhoda, čiže jednu z fotografií určite nebudeme potrebovať a môžeme ju vymazať, takže ja sa vrátim do group listu, označím si fotku, trash a to je celé. Takto nám Photosweeper veľmi rýchlo dokáže vytriediť adresa s veľa fotografiami a presne nám ukáže, ktoré sú zhodné, nakoľko sú zhodné. Samozrejme môžeme priradiť presnosť, ako má rozoznávať, to sa robí týmto posuvníkom. Čím presnejšie, tým lepšie, vyhneme sa prípadnému omylu. Takže ak máte skutočne veľa fotografií a už si neviete rady a netušíte, či ste niektorú niekam do vášho Macu neodložili do iného adresára a nie je rovnaká, Photosweeper je práve pre vás. Toľko dnešnému krátkemu 365 dní, dúfam, že sa vám Photosweeper páči a dúfam, že sa ho určite využite. Takže ahojte, to je do mňa zatiaľ všetko a my sa vidíme zajtra.